Žiaci gymnázia Andreja Sládkoviča a Strednej odbornej školy obchodu a služieb v Krupine spoločne s učiteľmi si pripomenuli fašiangové obdobie v spolupráci s veselými seniorkami. Tradície ich zachovávanie v dnešných dňoch nie je tabu. Jeho dôkazom je aj podujatie na Gasku, kde prijali pozvanie veselé seniorky a zasvetili študentov do ľudovej tradície kroja či párania peria. Zhostili pozvania veselých senioriek do stredných škôl, tak povedzte nám, že čo bolo teda dôvodom takéhoto pozvania? Tak dôvodom bolo hlavne priblížiť našim študentom tradície a zvyky, ktoré na našom Slovensku prebiehajú alebo prebiehali v minulosti. Chceli sme im sprostredkovať tradície, ktoré si pamätajú ešte práve tieto panie, veselé seniorky, a ktoré boli ochotné a prijali naše pozvanie, že im to ukážu. Majú možnosť naši študenti uvidieť páranie peria, môžu si to aj vyskúšať, môžu si pochutnať na dobrotách, ktoré pre nás pripravila stredná odborná škola, ako sú šišky a iné tradičné jedlá, ktoré sa vtedy jedávali. A si zaspievame, možno aj zatancujeme a strávime príjemný deň. A myslíte si, že je záujem z pohľadu mladej generácie o takéto niečo? Podľa mňa áno, pretože o tom svedčia aj samotní študenti, ktorí prišli krásne poobliekaní v krojoch, doniesli si vlastné kroje, pekne sa upravili pre nás a pôjdu sa odprezentovať aj do základných škôl a takisto bude aj sprievod po meste fašiangový. Objasni nám, že čo vás teraz v nasledujúcich chvíľach čaká a že akým sprievodom sa teda vydávate. Takže pomaličky sa presunieme zo strednej odbornej školy a gymnázia na obidve základné školy, potom pôjdeme na mestský úrad a celým mestom vlastne prejdeme tou hlavnou časťou parkom a naspäť na základňu. Pamätáš si možno ty nejaké tradície, ktoré sa teraz tak už možno nedodržiavajú, ale máš ich od svojej starkej alebo prastarkej? Ja si napríklad pamätám u nás na Lazoch na páračky, kedy sme párali perie a tiež za sprievodu heligonky proste hrávala muzika, tancovalo sa, pospomínalo sa na rôzne staré časy, ako to bolo, keď oni boli mali a tak, tie naše tetky. Aký význam majú pre teba takéto ľudové zvyky a dodržiavanie takýchto tradícií? Keďže tancujem už 13 rokov vo folklórnom súbore, tak veľmi veľký a mám to veľmi rada a cítim sa v tom veľmi dobre. Páračky bola dlhodobejšia práca, určite nemohlo vládnuť vo vzduši ticho, tak by ste nám mohli povedať, že možno o čom sa tak klebetilo, alebo o čom sa ženy rozprávali? Joj, to vám poviem, že o čom sa klebetilo, a hlavne keď dievčence boli, tak tie si tým starším ženám kázali, že aby, a povedali mená, aby ospevovali, chlapcov si vybrali, aby ospievali oni. Všelijaké zase sa zvyky robili, všelijaké spomínalo sa, kde čo strašilo, kde kto s kým chodil, kde kto, no hovorím, tam ste sa dopočuli na svete všetko. Tak ty si tiež mohla vyskúšať dneska páranie peria. Vedela si o tom, že sa niečo také robí? Mala si nejakým spôsobom už informácie o tom od svojich starých rodičov alebo prastarých rodičov, alebo je to pre teba úplná novinka? No, tak vedela som o tom, ale nikdy som to nezažila. Jedine, čo sme tak z husy trhali perie, ale toto sme nikdy nerobili. Ale rozprávali mi o tom. Mala by si trpezlivosť napríklad robiť na tým 7, 6, 8 hodín? Asi nie, lebo teraz, čo som tu stála, tak už teraz ma boli chrbát. Pani riaditeľka, tak vy si určite aj zo svojho detstva pamätáte mnohé tradície, ktoré sa ešte kedysi dodržiavali. Možno akým spôsobom by ste chceli mladej generácii ich podať, aby sa tak zachovali a boli stále súčasťou našich životov? No tak určite spôsobom tak, aby boli súčasťou nášho vzdelávania, pretože vlastne to neformálne vzdelávanie, ktoré prebieha na škole, je aj tento dnešný deň. Deň kroja, deň
fašiangov, páranie peria, pripomenutie, ako sa takedy ťažko vyrábal odev a tradičné jedlá, ktoré patrili tomu, ktorému obdobiu. Ja si pamätám, že od jesene, keď sa zobrala úroda, sa šúpala kukurica, potom boli vianočné obdobie, keď sa chodievalo spievať do každej rodiny v dedine, kde som bývala. Potom prišlo obdobie nového roku, ale aj Vianoc, kde chodili, bolo povinnosťou prísť krstnému otcovi zavinšovať nový rok, aby sa im darilo. Pamätám si, že napríklad nesmela na Božie narodenie prísť žena do domu ako prvá, pretože to prinášalo nešťastie, čiže väčšinou sa sedelo doma a až návštevy rodinné začínali na Štefana. Potom prišlo obdobie troch kráľov, fašiangov, to boli po veselé obdobie, pretože bývali zábavy, tance. No a nastal tzv. Pôst, pochovanie basy, od škaredej stredy a tam sa už dodržiavalo minimálne to, že zábavy neboli. Súčasťou fašiangov bývali zabíjačky a rôzne stretávky rodiny. No a už potom prišlo obdobie veľkonočné, ktoré vlastne bolo takým kresťanským obdobím a prešlo sa plynule až do tých jarných prác a to bolo súčasťou vlastne tých obradov, kde každý ten obrad mal nejaký význam v tej hierarchii dediny alebo tom našom národe. Myslím si, že je veľmi dôležité, aby sme volali, tak ako sme zavolali dnes naše seniorky, aby porozprávali mladé generácii, aby sme to zaznamenali, pretože s tým, keď odchádzajú seniory, odchádza aj kus našej tradícii. A my na škole odbornej máme napríklad podnikateľ pre rozvoj vidieka a každý národ, tak ako cestujem ja po Európe, tak každý národ si to svoje chráni a prezentuje. Čiže aj našou povinnosťou je si to ochrániť a prezentovať. Ďakujem.